Jakub prišiel a náhodne vybral jedno dieťa, keďže dievčatá sme mali 4 dievčatka v jednej izbe, 5 chlapcov v jednej izbe. Náhodne zobral dieťa a zmlátil ho pred ostatnými. Veľakrát, keď som si zastala deti, tak jahol aj mňa surovo odstrčil alebo napadol. Veľakrát som mal tu na ruke na modrinu. Akurát, keď prišla moja mamka, tak jahol došiel do sirotince s tým, že idú po mne policajti, idú ma zatknúť, lebo pani zomiera, má vysoké horúčky. A on se to snažil svést na vás, že kvůli vám ta žena umírá, jo? Áno. A pritom ona začala chodiť. Ja som sa naozaj začínala bať a vedela som, že ak ja teraz odídem, tak všetky tie peniaze, ktoré do toho dali moji rodičia, do toho domu, tak proste, že to pôjde že to všetko zničí. Pretože Afričania začali skutočne vidieť, aký je tí Tanzánci, ktorí tam boli v našom sirotinci a pomáhali nám, aký je jahol, takže veľakrát sa ho začali aj byť. Jahol on zrejme nikdy nechcel, aby to bol sirotinec, pretože vedel, že by potom nemohol tak krátiť peniaze, keďže by to museli všetko cez transparentné účty. Dostali nejaké echo, že propagujú zase satanizmus, opäť zneužívajú deti, takže nás všetkých zavreli. Ako rozprával o sponzoroch, že sú to vlastne jebnutí beloši, ktorí aj tak pošľú peniaze. Takhle to říkal těm lidem z toho drogového gangu? Áno, aj z drogového gangu. Najmä vy sa nebojte, to sú jebnutí beloši. Oni nevedia, oni si myslia, že posielajú peniaze na deti, tak oni nám peniaze pošľú. Taktiež mi opisoval, ako sa k nemu jeho správal, ako ho prenasledoval, vyhrážal sa mu a podobne. Tých ľudí je veľmi veľa. Dobrý den, vážení a milí diváci. Hostem našeho dnešního interview je Tatiana Finiková, která byla dobrovolničkou projektu Česko-Slovensko-Afrika. Tatiano, já vás vítám. Ďakujem. Já vám děkuji za to, že jste přijala pozvání do tohoto rozhovoru. Vlastně důvod, proč jsem vás oslovil, je ten, že byste byla v minulosti velmi aktivní v rámci dobrovolnického projektu Česko-Slovensko-Afrika. A zakladatelem tohoto projektu byl vlastně Jakub Jáhl společně s Martinem Čičo a ještě s dalšími osobami. A ten důvod, proč jsem vás oslovil, je celku prostý. Jakub Jáhl je v posledních letech velmi aktivní tím, že neustále vydává různé očerňující a pomlouvačné videa o nejrůznějších hnutích, skupinách, sdruženích, spolcích, jsou to různé i například školy a tak dál. A z kontextu toho, jak on mluví, si vymýšlí neuvěřitelné lži, kdy se snaží opravdu v očích veřejnosti vyvolat, že nějaká taková skupina je extrémně nebezpečná a tak dál. A když jsem delší dobu pozoroval vlastně to, jakým způsobem on se vyjadřuje, tak jsem si uvědomil, že to není možné, že ten člověk je schopen tak neuvěřitelným způsobem lhát. Já jsem si říkal, to musí mít sakra nějakou příčinu. Ten člověk musí... já nerozumím tomu, jak se ten člověk může takovým způsobem vyjadřovat. Tak jsem se snažil vlastně rozebrat v tom, kdo ten Jakub Jáhl vlastně je. A tak jsem si začal hledat na internetu a začaly na mě vyskakovat docela zajímavé články. Například Antimisia v Afrike. Pak jsem hledal dál a narazil jsem na další článek, který byl zveřejněn v roce 2023. A ten má titulek Když chcete jet pomáhat do Afriky, zjistěte si něco o projektu a lidech, kteří ho vedou, varují dobrovolníci. A na základě tohoto článku já jsem se dostal až přímo k vám, tedy přímo k dobrovolničce, která se toho projektu zúčastnila. A tak já bych asi uvedl tento rozhovor tím, když se řekne jméno Jakub Jáhl, nebo celkově zazní projekt Československo-Afrika, co se vám vybaví jako první? No, že je to jedna veľká lož, podvod a kradnutie z prenevera peňazí. A že Jakub Jáhl je naozaj veľmi psychicky nestabilný človek, ktorý robí veľmi veľké svinstva. Mláti deti, ktoré tam mlátil, užíva drogy. Je to človek, ktorý má diagnostikovanú psychiatrickú poruchu, bipolárnu poruchu osobnosti. A tak. Já chci jen uvést věci na pravou míru, že, a to říkám i vám, milí diváci, kteří sledujete tento rozhovor, naším cílem primárně nikdy nebylo a není špinit jiné lidi, ať už je to Jakub Jáhl nebo kdokoliv jiný. Nicméně Jakub Jáhl dlouhodobě a systematicky ničí život nejen obyčejným lidem, ale i celým skupinám. A potom, co jsme si vlastně povídali před tímto samotným rozhovorem, velmi nechutným způsobem ničil život i přímo vám. Takže ten důvod, proč vlastně natáčíme tento rozhovor, je právě ten, abychom uvedli věci na pravou míru a ukázali, kdo je ten člověk, který dokáže takovým způsobem vydírat jiné lidi, ničit jim život, šířit
šířit prachsprosté pomluvy a lži, kdo je teda ve skutečnosti zač. Takže já děkuji za tento úvod a vy jste teda řekla všechny tyhle věci. A proč se vám vybavují? Jak dlouho jste vlastně byla v tom projektu Československo-Afrika zapojena a kde se vlastně odehrávala, co jste tam vlastně zažila, jak to vlastně vzniklo? Tak ja som vlastne išla do Afriky v decembri 2021. Vtedy to ešte spadalo pod projekt Československo-Afrika, lebo tak sa prezentovali, keďže neboli ani nikdy plnohodnotná organizácia, bola to len nejaká NGO-ka založená na Slovensku, aby sa nepovedalo, aby sa kryli pred nejakými problémami. A ja som tam teda vyrazila s jahlovým kamarátom Martinom Čičom. Bola som tam do konca januára, keď som zistila, že ten projekt, ktorý propagoval vtedy, to už boli 2 roky, tak nie je vôbec projektom, ako má byť. A tie deti tam ani nebývajú. Proste bolo to komunitné centrum, kde sa deti iba schádzali, hrávali a Jahol to vedela, my sme to nemali ako vedieť, že to nie je proste, že sa takto deti bežne schádzajú, bežne hrajú, keď to bolo normálne oplotené, veľké centrum, boli tam aj postele ako nafingované všetko. A jedného dňa sme sa tam vybrali teda v noci a zistili sme, že tam žiadne deti nespia. Takže vtedy nám došlo, že to sirotinec nie je taký, ako má byť. Keď sme to zistili, tak v tom čase moji rodičia plus pani Monika Katúnska nám poslali dosť peňazí na to, aby sme mohli kúpiť dom. To bolo hlavne moje rozhodnutie, keďže mne to bolo poslané ako darom od mojich rodičov, tak som rozhodla, že poďme kúpiť dom a pani Monika Katúnska sa teda do toho pridala. A odvtedy sa to už v podstate nespájalo s Československom Afrika, aspoň ja som nechcela, aby sa to týmto spôsobom s nimi spájalo. Akurát v tom čase došiel do Afriky aj Jakub Jahol s Lenkou Šolcovou, ktorá bola taktiež zapísaná v tejto organizácii Československo-Afrika a so synom pani Moniky Katúnskej, ktorá bola taktiež zapísaná v tejto organizácii. A ja som mu vtedy verila, že on o tom nevie, že ten sirotinec bol podfúk, že to nebol sirotinec, ako má byť. A dokonca on mal cez 100 ľudí, ktorí mu posielali mesačne okolo 1000 korún mesačne ako Adoptions for Distance a on im na oplátku posielal fotky, lenže viete, mne to vtedy nedochádzalo, ja som tam bola len mesiac, ale s postupom času sme zistili, ako to vlastne všetko je a že Jahol v tomto išiel od začiatku a on sa s tým predstaviteľom toho sirotinca, tanzanským občanom Ramadanom, dohadoval. Takže mu prišiel od sponzora na účet 1000 korún, on mu poslal možno od 50 korún za to, od 100 detí, on mu nafotil fotky, keďže tie deti na ulici si hoci kto a viete, dieťa vám spraví za lízatko, za cukrík, vám zapozuje, ako len chcete. Jasne. A peniažky ostávali jemu. A keďže je to človek, ktorý má dokonca diagnostikovanú bipolárnu poruchu, s čím sa mi sám priznal, keďže sme spolu boli v Afrike 3 mesiace, možno necelé 4 mesiace, naozaj každý deň a je to človek, ktorý dokáže veľmi manipulovať, tak ja som naozaj bola pod jeho vplyvom a naozaj som mu verila. Takže až po čase, keď už sa nedokázal pretvarovať, pretože títo ľudia sa nedokážu pretvarovať možno pár mesiacov, ale po čase začne ukazovať sa ich pravá stránka na povrch, tak som začala zisťovať, ako to vlastne bolo predtým a že tie peniaze si on krádol pre seba. Keď sme teda kúpili ten nový dom a presunuli deti do toho domu, tak podotýkam, my sme neboli registrovaná organizácia, my sme to robili vlastne bez nejakých papierov, skrátka chceli sme pomôcť deťom, aspoň to bola moja motivácia. V tom čase sme sa stretli s tanzanským predstaviteľom ohľadom NGO-ky a keď sme prišli o kanál, ukázal nám takúto hrubú zložku a boli tam všetko záznamy o Jakubovi Jahlovi a Martinovi Čičovi, ako konali v Afrike nelegálne činnosti, ako majú podozrenie, že zneužívajú deti v Afrike, propagujú satanizmus, homosexualitu, ktorá tam je zakázaná a ako mlátia deti užívajú drogy aj na návykové marihuanu, aj iné ťažšie, aj heroín, kokain, návykové látky pred deťmi a robia blbosti aj na verejnosti. Takže nám už vtedy povedal, že nám nikdy nedá túto licenciu, pokiaľ s nimi budeme spolupracovať. Na vtedy som na tom stretnutí bola teda ja. Bola som tam sama Slovenka, takže beložka, na koho iného sa človek obráti, až tak Tanzančanom neverí. Takže jedna vec bolo, že som ich odtiaľ nemohla ako dostať, keďže som bola žena, oni tam boli Martin Čičo, Jakub Jahol a Lenka Šolcová, tak proste boli v tom sirotinci. To bola jedna vec. A druhá vec je, že ja som im vtedy naozaj dôverovala, pretože som tak trošku k Jakubovi zhlížela, že čo dokázal, ako pomáha ľuďom, ako
každý deň písal na Facebooku statusy, pomôžeme deťom a tak. Ja len chcem povedať takú jednu vec, že kartu k transparentným účtom držal stále Jakub Jahл, takže všetky peniaze, ktoré chodili na jeho účet, vlastne on si ich vyberal, kedy chcel. Kartu nám nikdy nedal. A takto ju vlastne držal do svojho odchodu, kedy z Tanzánie doslova utiekol v polovici apríla 2022. Tomu ešte predchádzali nejaké teda tie veci, prečo odišiel, tak ja to skúsim nejako postupne rozplitvať. On veľakrát niečo potrebovali sme kúpiť, pridal status, ako potrebuje, ako pomáhame deťom, ako nech mu pošlú peniaze. Väčšina dobrovoľníkov sponzorov posielala peniaze priamo jemu na účet. Plus ešte na transparentný. Z transparentného účtu od toho januára, ako sme kúpili dom, bolo poslaných okolo takmer 1 000 000 českých korún. A to všetko vyberal Jakub Jahл, plus ešte peniaze, ktoré väčšina týchto jeho spriaznených duší, ktorí ho obdivovali na Facebooku, posielala priamo jemu na účet. Veľakrát napísal 4 ľuďom, že niečo kúpil za ich peniaze, čo sme sa spätne dozvedeli. Takže kde išli ostatné peniaze? Určite mu do vrecka. Toto je teda, čo sa týka tých peniazí. Teraz, čo sa týka detí, tak Jakub Jahl celý čas tvrdil, že on vie, ako sa starať o deti, pretože jeho mamka pracuje v sirotinci, stará sa o deti a že aj všetky tieto výchovné rady, ktorými ich častoval, takže ich má od svojej mamky. Tým myslím, keď dieťa v noci plakalo v izbe, pretože sa balo tmy, a to hovorím o deťoch, ktoré mali traumu, ktoré sme našli na ulici, ktoré boli vyhľadované na kost, ktorí mali rodičov, ktorých sexuálne zneužívali alebo iným spôsobom týrali aj fyzicky, tak tieto deti sa bali spať v noci v izbe, pretože bola tma. Keď som im dovolila, tak majte zasvietené. Jakub prišiel a náhodne vybral jedno dieťa, keďže dievčatá sme mali 4 dievčatka v jednej izbe, 5 chlapcov v jednej izbe. Náhodne zobral dieťa a zmlátil ho pred ostatnými prútikom a podobne. Niekedy holou rukou, malé dieťa. Tam boli 5-ročné deti, 6-7 ročné. A ostatným, že pokiaľ budú plakať, tak ich taktiež takto zbije. Úplne náhodné dieťa. To je šílené. To bola jedna z vecí. Ďalšia z vecí, keď sa niektoré dieťa pocikalo, tak ho zobral do sprchy, hodil na ňo vystriekal na ňo ľadovú vodu a potom ho taktiež zmlátil. A že tomu všetko radila jeho maminka. Čo sme potom neskôr zistili od jeho kamarátky, ktorá prišla ako dobrovoľníčka, že jeho mama robí na úrade a nikdy nerobila v sirotinci. Neskôr sme sa dozvedeli, že to možno môže súvisieť s tým, že Jakub Jahл mal veľmi zlé detstvo, keďže ho otec ako malého opustil a jasladne jeho mama striedala chlapov, ktorí ho nemali radi a mlátili ho, k čomu sa sám Jakub Jahl priznal. A kto vie, či v tom nebolo niečo aj viacej, ale to už sa človek asi nedozvie. Takže som si aj tak trošku spojila, či sa Jakub takto nemstí ostatným, keďže on nemal dobré detstvo a mal ho ťažké. Pre deťmi veľakrát si zobral trávu a hulil pre deťmi. Veľakrát deti zobrali jointa, že čo to je a dali si ho do pusy, pretože to robil pre deťmi. Taktiež brával kokain, heroín pre deťmi. A takto sa správal pre deťmi. Jemu úplne prepínalo. Afričania tvrdia, že ešte počas predchádzajúcich misií mal vraj údajne aj z nich sexuálne zneužívať deti. Ja som toho osobne svedkom nebola, tých bitiek áno. Veľakrát, keď som si zastala deti, tak Jahл aj mňa surovo odstrčil alebo napadol. Takže aj mňa. Veľakrát som mal to na ruke na modrinu. V tom čase som sa naozaj začínala bať a vedela som, že ak ja teraz odídem, tak všetky tie peniaze, ktoré do toho dali moji rodičia, do toho domu, tak proste že to pôjde že to všetko zničí, pretože Afričania začali skutočne vidieť, aký je tí Tanzánci, ktorí tam boli v našom sirotinci a pomáhali nám, aký je Jahl, takže veľakrát sa ho začali aj byť, pretože si ma začali zastávať, keď videli. Oni mu najskôr dôverovali, ako vravím, ja som bola len žena v Afrike a neznamenala som nič a oni to brali, takže ako Jahl rozhodne, tak bude, lebo ja som jeho kamarátka, beložka. Ale potom začali zisťovať, aký je, takže si ma začali zastávať. Toto bolo, čo sa týka detí, naozaj veľmi zlé veci a nehovoriac o tom, ako sa hral na veľkého Mesiasa spasiteľa na Facebooku a Instagrame, ako on pomáha deťom. Takže... Je to něco naprosto šíleného.
Já se tomu ani nechce věřit, protože já jsem vlastně ještě předtím, než jsem vás oslovil, tak jsem se díval na video, které jste zveřejnila na YouTube. To video má asi 1,5 hodiny, vy tam velmi detailně popisujete různé věci, ale musím se přiznat, že zrovna třeba konkrétně ohledně toho bytí dětí a tak, buď jsem to teda přeslechl, anebo jste se tam tomu nevěnovala. Jak to bylo tehdy? Bylo to i v tom původním videu? Nebo? Nie, v tom videu som ja v tom čase nepovedala všetko, pretože som mala veľký strach, pretože ho ma neustále napadal, osočovala takisto Lenka Šolcová, Martin Čičo a príslušníci ich sekty, ktorú založili, satanskej sekty, keďže Jakub Jahol založil satanovú komunitu v Česku. A taktiež som mala skúsenosť, keď po vydaní tohto videa ma zastavili 2-krát, podotýkam, v noci jeho kamaráti, keď som nastupovala do Šaliny v Brne, že či som to ja, tá zlodejka. A úplne som bola akože zmrazená a vravím, že to ja nie, to Jakub Jahol okradol celý čas. A mala som šťastie, že tam boli ľudia, pretože ten človek sa mi reálne vyhrážal, že si mám dávať pozor, kam idem a kde som, pretože si ma všade najde. Takže z toho, co dělal on, ve skutečnosti obvinoval veřejně vás. Áno, presne tak. Protože tohle je vlastně věc, kterou on dělá dodnes. Je mnoho různých skupin, organizací a tak dále, kde on je opravdu obvinuje například z toho, že týrají děti, že mlátí děti a tak dále. A vy jste byla přímým svědkem toho, že on tohle dělal právě v Africe. To sú presne ľudia, ktorí obvinujú iných, tak robia sami to isté. Väčšinou to tak býva. A v jeho prípade to tak teda je. V souvislosti s tím, jak vlastně on vás nějakým způsobem pak napadal, veřejně obvinoval a tak dál, tak zároveň vás také vydíral, nebo respektive, co mě zaujalo v tom videu, kde vy vlastně mluvíte o té své zkušenosti z Afriky, tak vy tam popisujete to, jak on vlastně vydíral vaši mamku, že pokud ona nepošle peníze, tak on vás jako dceru prodá na noc nějakým Afričanům. Ano. O co se přesně jednalo? Můžete to nějak popsat víc, túhle skúsenosť? Jednalo sa o to, že Jahol nám tam narobil problémy, keďže my podľa tanzanského zákona nemôžeme vlastniť dom, takže sme najskôr dôverovali jednému Afričanovi, Čef sa volal. A tento Čef už vtedy mi začal vravieť, aký je Jakub Jahol v skutočnosti a že pokiaľ chcem získať NGO-ku, mám ich odtiaľ odsťahovať, že sú to veľmi zlí ľudia. Lenže opäť, ja som verila Jahlovi. Takže sa dostali do sporu, on nám chcel tento dom nakoniec zobrať. Takže sme tento dom prepísali na členov drogového gangu, ktorých kamarátom bol Jakub Jahol, keďže ja som tam nikoho iného nepoznala, na Mozesa a jeho ďalších kamarátov a jednu Dadu, ktorá sa nám tam starala o deti. To bola taká mladá pani, biologická teta dokonca 2 dievčatok, ktoré žili v sirotinci. A všetci títo chlapci, 4, ktorí tam žili v tom sirotinci a boli učitelia, tak pochádzali, ako som spomenula, z jedného z najväčších drogových gangov, čo bolo v tom Moši, a kde sa kila trávy, kokainu, heroínu len tak hemžili v ich základni, v ich kancelárii. A Jakub Jahol k ním stále chodil, pretože ich bol veľký kamarát. Zo sponzorských peňazí im taktiež kupoval techniku a všetko, takže väčšina peňazí nešla na deti, ale práve do drogového gangu, ktorý podporoval, a na jeho rôzne rastafariánske a podobné projekty. No a čo sa týka konkrétne tohto, tak v tej dobe, keď sme riešili tento dom, vlastne ten prepis tých pôvodného majiteľa na týchto drogový gang, keďže ja som tam nikoho iného nepoznala, tak nám pomohol senátor mesta a pomohol nám zariadiť ten prepis. Jasné, že sme museli veľa vecí tak ako podplatiť, ale v tom čase si pamätám, že sa pýtal, že ako sa teda vyrovnajú. A pozrel sa tak na mňa a vraví Jahlovi, že tak ja chcem ju. A myslel to naozaj vážne. A Jakub, že no dobre, tak si ju potom môžeš zobrať. A vravím, že ale nie, že on to nemyslí zo srandy. Ale on to myslí zo srandy, neboj sa. Nakoniec sa všetko vyriešilo a jeden deň, keď som tam bola, podotýkam, sama, tak vošiel tento senátor s 2 mužmi, že mám 5 minút na to zbaliť si veci. V tom čase deti boli s Jakubom na výlete, vrátili sa nejak pár minút potom, ako nabehli do toho domu. A vravím, že a čo teraz, Jakub? Vytočil moju mamku a normálne jej zavolal, že má na to 2 dni poslať nejak 1000 eur, inak ma teda pošle Afričanom a že jeho slovo rozhoduje. A zobral mi mobil na 2 dni. Takže toto robil mojej mamke bežne. Vy jste ještě i v tom videu vlastně zmínila, ti muži byli ozbrojení, co tam přišli? Áno, jasné. A plus ještě, že tam to opravdu funguje tak, že zkrátka, když
člověk těm Afričanům něco slíbí, tak podle místních zvyků a tak dál, tam se ten slib opravdu dodržuje. A Jakub si toho byl vědom, že to není jenom nějaký vtípek, že vás prodá černochuma, že zkrátka oni to brali naprosto vážně a on si toho byl vědom. Áno, hlavne teda pokiaľ je dohoda medzi mužom a mužom, pretože oni sa tam za ženou veľakrát nebavia. Takže iba priamo s mužom. A jak na to reagovala vaše mamka a co následovalo? Co se dělo dál? Ono sa diali aj predtým podobné veci, ako že vydieral, pošlite peniaze, lebo o všetko prídeme, celý dom, čo ste už poslali cez nejakých... Moji rodičia tam dali za celú misiu okolo 500 000 korún českých, takže on už sa veľakrát takto vyhrážal, že o všetko prídeme, nech pošle peniaze. Aj podobné vyhrážky ohľadom mňa, že ma niekomu dá a podobne. Čiže ona už bola na to zvyknutá, povedzme, vieš, také blbé prirovnanie. A ona mi celý čas vravela, že nech idem domov. Že ako vravím, ja som sa naozaj bala proste ísť domov, keďže som vedela, že následne o všetko prídeme. A konkrétne o tomto, keď prišiel ten senátor, tak sa bala. Kontaktovala medzinárodných právnikov, proste aby mi pomohli. Nakoniec jahlo 2 dní sa jej ozval, že OK, že už to vyriešil. A po tejto skúsenosti vlastne moja mamka začala už cítiť, že niečo není v poriadku. To bolo niekedy začiatkom marca. Takže kúpila letenky, začala prerustrovať všetky výpisy ešte z jeho predchádzajúcej misie a prišla s tým, že zistila, že spreneveril okolo 2 miliónov korún za celé tie 2-3 roky, čo pôsobil v Afrike, čo išli priamo jemu do bačku. A to bolo iba z transparentného účtu plus peniaze, čo ako vravím, kto vie, koľko posielali priamo jemu na účet ľudia. Čo bolo podľa mňa možno aj ešte raz toľko. Takže prišla s tým a... Ona teda letěla přímo do té Tanzánie, áno, jo? priamo ho konfrontovať, vlastne aj ma dostať domov, keď to tak poviem. A prvý deň, keď prišla, tak Jakub zrazu takú milúčku tvaričku, tak my vás tu zdravíme, my vás tu vítame. A na druhý deň zincesoval divadielko, ktoré neviem, či tu mám rozpisovať teda. Řekněte, o co se jednalo. Ja som jednej pani pomohla, keďže mala dosť vážny úraz a zahnísanú nohu. Tak povedzme, že som jej trošku pomohla s menším chirurgickým zákrokom. Proste základné ošetrenie, ktoré oni tam nepoznajú. A tej pani mohli vybrať po 5 rokoch konečne, alebo po 10 myslím, železo z nohy. Takže tú nohu sme jej zachránili. Na druhý deň, ako prišla moja mamka, tak Jakub Vy totiž vlastně studujete nějakou farmaceutickou školu nebo co, takže vy jste vlastně ten zákrok věděla, jak provést a tam šlo jako o to. Já vím, že jste to i nějak zmiňovala ve videu, ale klidně to můžete rozvést něco, nějaký hníz nebo taky odstranit z nohy nebo něco takového. Jasné, pani tam mala vlastne nekrotizujúce tkanivo okolo rany, ktorá sa jej zaparila, zrejme si ju poriadne nevyčistila, takže sa začala robiť nekróza okolo. A zároveň tam mala veľmi veľký hníz. A ona mala železo v nohe, to lekári nemohli práve vybrať kvôli tomu hnízu. Takže ja som jej to len trošičku narezala a vytlačila hníz. Naozaj vysela hníz a to bolo všetko. Čo si dokáže človek urobiť aj tuto, iba že oni tam nemajú také tie základné znalosti, ako poskytnúť prvú pomoc. Takže pani som to ošetrovala asi 3-krát, prevezovala a nakoniec jej odstranili to železo z nohy, takže mohla konečne chodiť. A ja som už potom ani nešla pozrieť. Akurát keď prišla moja mamka, tak Jahol došiel do sirotince s tým, že idú po mne policajti, idú ma zatknúť, lebo pani zomiera, má vysoké horúčky. Takže ja som tam s revom išla aj s mojou mamkou. Prišli sme tam a mojej mamke začal jej syn sa normálne kláňať a ďakovať. Normálne povedal, že ďakujem, že si vychovala dceru, pretože vďaka nej moja mama chodí. Jo. A on sa to snažil svést na vás, že kvôli vám tá žena umírá, jo? Áno. A pritom ona začala chodiť a všetci normálne ďakovali, boli radi, že vďaka mne. Takže sa tak poďakovali mamke, ona spustila úplne pláč, úplne šťastná. Prišla do sirotinca a v tom momente sme sa mijali vo dverách, keď Jahol odchádzal s taškou. Takže on bol už predtým zbalený, on bol už niekoľko dní vopred zbalený, pretože vedel, že mamka odhalila všetky jeho sprenevery a podvody a že ho bude konfrontovať s týmto. Utiekol z krajiny, on sa do tej krajiny následne nevratil. Tam jde i o to, že dokonce i jako ta ambasáda to nějak hodně řešila, že jeho činnost byla jako opravdu velmi destruktivní, nebo nevím, jak to říct. O co se tam vlastně jednalo? Nebo... Slovenská ambasáda v Nairobi vlastne vedela o všetkých týchto činnostiach, čo robí v Afrike. Ako som už spomínala, ako sa chová ku deťom. Možno podozrenie z toho, že naozaj zneužíval tie deti, keďže tých svedkov tam bolo veľa.
Já osobně jsem nebyla svedok, takže to nemůžem potvrdit. A mluvila jste třeba alespoň s těmi svědky, ano. kteří... Áno. A co vám oni třeba řekli? Boli to Tanzanci, ktorí tvrdili, že naozaj deti sexuálne zneužíval, teda najmä chlapcov. Je třeba uvést na pravou míru, a to není žádná jako špatná informace, já ani proti tomu nic nemám, že zkrátka Jakub je homosexuál, takže proto si zřejmě vybíral chlapce. Áno. Áno. Dievčata teda veľmi mlátil, oveľa viac ako chlapcov a to bolo možno nejaká jeho nenávisť voči tomu aj malým dievčatkám 5-6 ročným, ktoré mlátil fakt surovo. Asi zrejme kvôli tomu, že moja mamka nedala dosť lásky, keď bol malý a striedala chlapov. Kto vie. A vy jste vlastně v tom videu zmínila, že fyzicky napadl i vás? Áno. Nie doslova, že by ma mlátil, ale odstrkovanie, fakt hrubé odstrkovanie. Keď som si prišla zastať nejaké dieťa, tak ma chytil za ruku, vyvliedol z miestnosti a podobne. Jako když jste viděla, že on třeba to dítě nějak jako napadá, fyzicky mlátí, jo? Tak som prišla a snažila som sa dostať medzi nich, zobrať si dieťa do náručia a on ma vždycky odtrhol. Mňa za ruku vyviedol z miestnosti, vytiahol. A od kolika svědků jste například slyšela něco ohledně toho zneužívání těch dětí? To bolo veľmi veľa ľudí, ktorí boli zainteresovaní v predchádzajúcom jeho projekte, teda hlavne Tanzanci. Nikto, kto bol ako dobrovoľník z Európy, od nich nie, ale od všetkých tých Tanzancov v predchádzajúcej. Jo, protože tak vy jste tam byla nějakou dobu, takže jste se s nimi trošku zblížila, zpřátelila. Vy sama... To se asi těžko říká, kolikrát jste byla svědkem toho, kdy on fyzicky nějak napadal ty děti. Obdeň, povedzme. Obdeň veľakrát to robil, keď si myslel, že tam nie som. Že niekde som išla do mesta a podobne, ale obdeň. To som ja bola svedkom, takže naozaj to bolo na dennom poriadku. Ono aj keď on odišiel v tom apríli, tak tie deti boli úplne šťastné. Ste mali vidieť, oni boli tak šťastné, že tam už jeho není. Veľakrát, aj keď ešte predtým niečo robili, a niekto povedal, že Jacob is coming, tak tie deti úplný strach. Normálne v očiach úplná štriažka, že Jakub ide naspäť. A ten dům, který vlastně vaši rodiče koupili, ten stál kolik asi přibližně? To bolo aj spoločne s tou pani Monikou Katunskou a on stál okolo 10 000 eur plus nejak 5 000 sme to neho dali len na prerábku. A ten dům tam dodnes jako funguje, ten siročinec, nebo jak to tam vypadá? Sirotinec nefunguje, pretože ako náhle Jakub odišiel v tom apríli, doslova ušiel z krajiny, tak začal veľmi dehonestujúce komentáre voči tým Tanzancom, ktorí tam boli. A oni si stále mysleli, že ja s Jahlom som kamarátka a že my v tom ideme spolu a chceli sa mu pomstiť, jemu podotýkam, nie mne. Tak si mysleli, že sa pomstia skrz toho, že vyhodia deti zo sirotinca. Takže 2 týždne potom, ako som ja odišla z Afriky, tak tam boli ešte 2 českí dobrovoľníci a museli taktiež odísť z krajiny, pretože sa im začali vyhrážať, pretože im tvrdili, že vy ste Jahlovi kamaráti, takže von, vieme, čo tu robí Jakub Jahl. A vyhodili deti, predali dom. A stále doteraz to komentujú, že to nebolo mierené voči mne, ale voči Jahlovi, že sa mu chceli za všetko pomstiť. Takhle bavili jsme se o tom, jak fyzicky napadal děti a vy jste v tom videu zmiňovala, že i měl nějaké fyzické konflikty a tak dále, nějaké bitky přímo s těmi staršími Afričanami. Tam šlo o co? Nebo z jakého důvodu? A s tými Tanzancami, pretože tí Tanzanci už videli, že to, ako mláti deti, nie je v poriadku a to, ako sa začína správať ku mne, nie je v poriadku. A on ešte dokonca predtým, ako vedel, 2-3 týždne predtým, ako vedel, že moja mama dorazí a že ho bude so všetkým kompromitovať, pretože má všetky dôkazy, tak sám začal prilievať olej do ohňa proti Afričanom, aby to mohol zhodiť na nich. Že on odišiel kvôli Afričanom a mohol všade propagovať na sociálnych sieťach, že to bolo hlavne kvôli mne a kvôli Afričanom, ale nebolo to tak, bolo to kvôli jeho podvodom. Takže to chcel zhodiť všetko nakoniec na Afričanov a začal ich obviňovať, že mu kradnú peniaze, že im dal peniaze, pritom im ich nedal. Že to vlastně Afričania celý čas kradli. Já jako podle toho, a to si každý z diváků může pustit, přímo i záznam toho 1,5 hodiny videa, které máte dodnes na YouTube a doporučuji se na to podívat, pokud vás to zajímá opravdu velmi podrobně. Tam jste to velmi dobře uváděla a co mně se tam jako moc líbilo, to, že vy jste ve skutečnosti byla ta, která spoustu těch problémů, které, jak jste tam popisovala, já ho způsobil, tak vy jste byla ten, kdo se to snažil jako vyřešit. Vy třeba ten dům a tak dále, že tam byla nějaká situace, že on se tam s nějakým Afričanem právě nějak pobil a tak dále. Na základě toho pak byly nějaké soudy a ten dům, který byl na toho Afričana napsaný,
vám vyhrožoval, že se máte nějak vystěhovat. Můžete to nějak popsat? Vy jste tam spoustu takových jako situací, kdy jste se reálně snažila vlastně zachránit tu šílenou situaci, kterou tam vlastně Jáhl způsobil svým chováním. Jo? To tam byly takové různé věci, že? Áno, to bolo vlastne tým, že ako som už spomínala, že prvého majiteľa sme napísali toho Jeffa, ktorý sa ešte predtým roky poznal s Jahlom, keď tam bol prvýkrát. Bol to pán, ktorý provozuje doteraz travel agency, takže vie, ako sa vlastne pracuje s belochmi, takže sme mu dôverovali. A on nám naozaj pomáhal aj vybavovať NGO-ku, všetko. Lenže poza môj chrbát ho Jahl on zrejme nikdy nechcel, aby to bol sirotinec, pretože vedel, že by potom nemohol tak krať peniaze, keďže by to museli všetko cez transparentné účty. Takže on to od začiatku poza chrbát náš vlastne útočil na toho Jeffa, hádal sa s ním, až Jeffovi úplne rúpli nervy a napísal mi, volal mi, že sa mám s ním ja stretnúť. A všetko mi povie, ale ja som sa bala. Ja som proste stále bola pod vplyvom toho Jahla a verila mu, takže som sa s ním nikdy nestretla. A teda ten Jeff sa nám začal vyhrážať a naozaj to išlo cez súdy, išlo to aj cez policajtov, aj cez ambasádu, kedy sme to naozaj riešili. Práve preto sme si prizvali na pomoc toho senátora, ktorému ma Jakub zapredal a ktorý nám pomohol teda získať dom naspäť a potom sme ho museli prepísať na ďalších ľudí a ja som tam nepoznala nikoho, ja ho tam poznal práve tých predstaviteľov toho drogového gangu, takže jedného z nich napísal ako majiteľa, s tým, že tam žili ďalší traja v našom sirotinci, ktorým podotýkam on umožnil, aby tam žil drogový gang. Ja som s tým nikdy nesúhlasila, ale ja som s tým nezmohla nič. Sama proti 5 chlapom, z toho 4 Afričania. A ešte tam bola jedna majiteľka, taká pani, ktorú sme tam vlastne, pani vychovávateľka zapísali ako majiteľku. Takže drogový gang a pani vychovávateľka. A taktiež, keď už sa vlastne, ako som spomínala, keď sa dozvedel, že vedel, že moja mamka niečo proti nemu má, že sme už zistili všetky jeho podvody, tak potreboval to na niekoho zhodiť. Takže preto začal konflikty a preto začal vlastne voči tým Tanzáncom, tomu drogovému gangu, že oni kradnú peniaze. Vlastne členom tým, ktorí žili priamo v sirotnici proti týmto 4 mužom, z toho jeden bol majiteľ, tak proti ním začal ich obviňovať z toho, že kradnú peniaze. Aby to mohol na někoho zhodit. Jo, což je vlastně ta jeho verze příběhu, kterou prezentuje dodnes na sociálních sítích. Ano. A snažil se. Co se dělo teda ještě třeba potom, když vy jste jako to opustila ten projekt, vrátila jste se, natočila jste video, on vám jako opravdu nějak vyhrožoval, nebo co se všechno dělo? A jak třeba útočili na vaši mámu? A potom, ako to všetko skončilo, tak ja som naozaj chcela na všetko zabudnúť, ani to neriešiť. Akurát práve potom Jahl potreboval asi nejako zrejmiť svojim sponzorom, ktorý mu podotýkam, niektorí doteraz posielajú peniaze a veria, že on stále posiela deťom do Afriky peniaze. Doteraz? Jo, anebo oni mu třeba i posílají, protože on teď zase v podstatě akorát tu svoji činnost zaměřenou na pomoc dětem v Africe teď zase prezentuje, že pomáhá obětem sekt. Ve skutečnosti on si vybírá různé skupiny a organizace, na které neexistuje prokazatelně žádný materiál, že by tam docházelo k nějakému vykořisťování členů nebo tak, ale zkrátka on si vybírá takhle různé skupiny, očerňuje je, nazývá je sektami, že se tam dějí nejrůznější zvrácenosti, ty, které on ve skutečnosti, jak říkáte, viděl sám v Africe. A pak vlastně nabádá lidi, aby ho finančně podporovali, jo, aby mu posílali peníze na účet, že on prostě jako je ten hrdina, který tak jako pomáhá. Takže podobným způsobem i on se snažil pak ospravedlnit po té Africe v očích těch sponzorů to, že ve skutečnosti on byl ten, kdo byl podveden, jo? Áno, že ja som bola tá, ktorá o všetko pripravila, to som sa tak zamýšľala, ja by som svoje vlastné peniaze len tak nechala, alebo peniaze mojich rodičov, takže úplná blbosť a nonsens. Stále sa prezentoval, že to on kúpil ten dom, podotýkam, a že to on prišiel o svoje peniaze, takže blbosť. Taktiež sa to snažil zhodiť potom aj na Afričanov, ale teda hlavne na mňa, že ja za všetko môžem, lebo ja som ako rozputala tú vojnu medzi Afričanmi a mnou, čo je blbosť, keďže všetci vieme, že ktorí tam boli, že to vlastne začal Jahl, túto vojnu proti Afričanom, pretože potreboval to na niekoho zhodiť. Taktiež vytváral moje fotky a memečka, rôzne, kde dával rôzne veci, ako ja niečo hovorím, že
povedzme memečko typom, také tie pohyblivé na Facebooku, že ja som zlodejka s mojou tvárou medzi Afričanmi, čo stiahol nejakú fotku, že beložka so 6 Afričanmi, moju tvár a proste také tie ja som zlodejka a podobné. Tieto memečka pridávala aj jeho mama, podotýkam, takže aspoň vieme, pokiaľ má do toho psychické zdravie, asi zdedené. Pod všetky moje príspevky na Facebooku, dokonca aj pod moje obyčajné fotky, ktoré som pridávala len tak z výletu z Afriky. Takže naozaj všade. Taktiež mi začali vypisovať ľudia, ktorí z jeho sekty. Že vraj som zlodejka, že má osobnú skúsenosť, akú, keď ma v živote nevideli. Takže podobne, no. Keďže mám mal tých naozaj privržencov extrémne veľa z tých svojich satanovej komunity, mormonov, kde následne konvertoval, bol krestiteľom, čož dosť vypovedá o jeho osobnosti. Ono i to, že ta satanová komunita ve skutečnosti vykazuje všechny známky sekty, tak jako on se snaží proti údajně jiným sektám, které on tak označuje jako sekty bojovat, tak on ve skutečnosti sám takovou sektu vytvořil a dokonce jsem narazil i na článek, kde vlastně je to výpověď jednoho z bývalých členů satanovy komunity, je to nějaký Svatopluk Hýsek, nevím, jestli vám to jméno něco říká. Bola som s ním v kontakte a taktiež mi opisoval, ako sa k nemu jeho správal, ako ho prenasledoval, vyhrážal sa mu a podobne. Tých ľudí je veľmi veľa. Jakože Jakub Jáhl pokaždé, když zkrátka někdo o něm promluví a začne říkat tyhle věci, tak Jáhlova strategie je, že okamžite tyhle lidi vydírá, jo? Nebo nejak... Ako naozaj to, čo robil mne, bolo extrémne peklo. Ja som to našťastie zvládla, to musím podotknúť, že naozaj aspoň v tomto som bola trošku psychicky silná oproti ostatným jedincom. Tohle je ve skutečnosti opravdu Jáhlova strategie, kterou používá dodnes. Ano. Mám s tím taky i přímé osobní zkušenosti, například zveřejňoval na svém profilu fotografie mé přítelkyně s tím, že tam psal nechutné věci o tom, že se zúčastňuje nějakých nemorálních praktik v Ukrajině a tak dál. Nic z toho samozřejmě není pravda, neuvěřitelně nechutné lži. To byl ten moment, kdy jsem si právě říkal, že tohle už je ale fakt hodně za hranou. Pak, když někdo si vymýšlí tak ubohé a hnusné lži, tak to už opravdu nemůže být psychicky zdravý člověk. A to byl i ten důvod, proč jsem se o něj začal více zajímat a proč jsem si začal hledat ty články, protože jsem tomu fakt nerozuměl, jak někdo může tak neuvěřitelně lhát. Plus do toho on opravdu i psal přímo mojí přítelkyni, v podstatě i jí víceméně vydíral v tom smyslu, že na ní tlačil, že pokud ona se nepřizná k tomu, jakých orgií se zúčastňovala, tak on o ní natočí video a tam to všechno řekne celou pravdu, že má možnost se přiznat sama, že to bude pro ní jednodušší. Prostě neuvěřitelné, jako fakt neuvěřitelné a něco podobného jste si teda zažila i vy na vlastní kůži, jo? Áno. Ja sa len čudujem, že s tým niekto niečo stále nerobí a že sú stále ľudia, ktorí mu veria. Že sú stále ľudia, ktorí naozaj sa dajú s ním zmanipulovať. Ja sa nečudujem. Ja som bola taktiež pod jeho vplyvom a proste bola som s ním vyše 3 mesiacov každý deň. Takže naozaj viem, čo je toho ten človek schopný a aký ten človek naozaj je. A asi by som si dovolila tvrdiť, že mne naozaj povedal dosť veľa o svojom živote. Ako aj to, kde sa sám priznal, že naozaj má diagnostikovanú bipolárnu poruchu, s ktorou sa nelieči. Myslím, že doteraz sa s ňou nelieči, inak by tie veci boli inak aj to jeho správanie. Takže on si aj veľakrát niečo povedal a na druhý deň si to nepamätal. Takže proste rozdvojená osobnosť. Naozaj to rozdvojená osobnosť. Častokrát aj priznával, že on niekedy nevie, kto je v ňom. Reálne to takto mne opisoval. Pri takých jeho slabších chvíľkach, keď bol proste pod vplyvom niečoho hlavne, ale aj keď nebol. Ale on bol pod vplyvom každý deň, že to človek už aj nevedel rozoznať, kedy si dal dávku a kedy si ju nedal, tak opisoval, že on niekedy ani nevie, ktorý človek je v ňom, tým, že má naozaj 2 osobnosti, aj viac. Plus do toho opravdu vy jste tam šel s těmi nejlepšími úmysly, teď jste do toho opravdu jako především vaši rodiče investovali víc než 500 000 korun, zatímco Jakub, já nevím, jestli vůbec něco investoval, nebo... Nič. Vlastně on z toho prál, no. Pro něj to spíš víceméně byl způsob obživy. Než jako to vlastně ty získávání peněz sloužilo hlavně pro jeho účely. Já vím, že vy jste zmiňovala, že například letenky si z toho platil a tak dál. A přitom zbytečně třeba odletěl jenom prý na 14 dní, že chce jenom vyměnit vzduch nebo něco. Áno,
To bolo vlastne počas toho, on tam bol toho januára do apríla, z toho raz išiel naspäť do Česka na 14 dní, lebo potreboval si vetrať hlavu. Podotýkam, tie letenky boli kupované zo sponzorských peňazí, rovnako ako ten Martin Čičo a tá Lenka Šolcová si taktiež tak kupovali zo sponzorských peňazí. A jemu to vyhovovalo, pretože on si tam išiel oddychnúť, za teplo, mal všetko zaplatené. Podotýkam aj tie drogy, ktoré užíval, si kupoval zo sponzorských peňazí, čo ľudia posielali v dobrej nádeji, že idú deťom. Takže aj tie predrogoval, prehúlil a podobně. A když se vrátíme ještě zpátky k té ambasádě, jaké kauzy vlastně ta ambasáda řešila? Nebo co tam jako byly ty nějaké největší průsery, které ta ambasáda v souvislosti s tím Jakubem řešila? No vlastne potom, ako sme my dostali vtedy ten dom naspäť, tak začala tanzánska vláda sa ešte vrátila späť k prípadu Čiča a Jahla. A ešte začali im prechádzať všetkých sociálne siete, čo urobili už predtým, o čom svedčí tá zložka, ktorú som spomínala, že ten pán, ktorý riešil NGO-ky, mal proti ním. Takže ich tá vláda vyšetrovala už dlhšiu dobu, už naozaj roky predtým. A vlastne vtedy sa naspäť vrátili k ním a dostali nejaké echo, že propagujú zase satanizmus, opäť zneužívajú deti, takže na všetkých zavreli. V tom čase už všetci odišli, ostala som tam už iba ja, Martin Čičo a Jakub Jahl, takže prišlo jedno veľké ozbrojené auto a ani pasy sme si poriadne nestihli zobrať, natlačili nás do auta a podotýkam, že Jakub vedel, o čo ide a napriek tomu zapol liveku na Facebooku a začal nahrávať. Tak teraz pozrite, opäť nás zatkli, čím šprilial olej do ohňa. Mňa teda pustili hneď, pretože proti mne nič nemali. Akurát sa ma len stále dopytovali na Jahla a Čičo, že či viem niečo o ich aktivitách a keďže som sa bala, tak som tvrdila jasne v ich prospech. A ich teda pustili o 2-4 dní na to, takže sme tam boli zavretí bez jedla, bez vody. Mňa teda na druhý deň pustili, tak ich po 3 dňoch. A potom medzi tým, ako sme tam boli zavretí, tak práve Lenka Šolcová kontaktovala ambasádu. Ambasáda jej napísala dlhý e-mail, že okamžite má nahlásiť mená, kto tam je s Jakubom Jahlom a že nás prídu deportovať, pretože vedia, čo Jakub Jahl robí. Ono vlastně Jakub Jahl se tam ani do té Tanzánie už od té doby nikdy nevracel, že? A ani možná nemůže, nebo jak to je? Čo ja viem, tak tanzánska vláda mu zakázala vstup na územie. Zatímco naproti tomu, vy jste se tam vlastně ještě přednedávnem, jak je to dlouho, kdy jste tam byla naposled vlastně? V januári 2024, takže před vyše rokom. To je... A vlastne, čo sa týka ešte tej ambasády, tak po tom videu, čo som ja vtedy pridala, kde som všetko rozpovedala, tak v tom čase Jakub prišiel na inú stratégiu a začal ponúkať balíčky do Afriky. Takže človek, ktorý chcel ísť do Afriky, tak si musel zaplatiť nezmyselný balíček. Kolik ten balíček stál a co to bylo za balíček? Stál 15 000 za to, že on ich bude sprevádzať Afrikou na 2 týždne. Takže 3 dievčatá tomu naleteli, tie balíčky si kúpili, plus ešte letenky, ubytovanie, kde za ubytovanie dali niekoľko tisíc. Zase navyše, čo reálne to ubytovanie toľko nestalo. Takže z každého dievčatia mal Jahl 25 000 korún pre seba. Celkom pekný zárobok na 2 týždne, 75 000 korún za 2 dievčatá. 3 dievčatá teda. No a nakoniec po tomto videu som to poslala tým 2 dievčatám, keďže ja som zistila, kto tam má ísť. Dostalo sa to ku mne. A tieto dievčatá, iba jedna nakoniec odcestovala a 2 neodcestovali. A keď som im písala všetko, že ako to ďalej pokračuje, tak povedali, že sa stretli s Jahlom a že keď mu oznámili, že s ním nejdu, takže začal byť extrémne agresívny. Začal sa im vyhrážať, hnusne nadávať a naozaj sa bali, že ich dokonca napadne. Preto sa s ním stretli na verejnom priestranstve v kaviarni, ale aj napriek tomu na nich útočil a že im peniaze nikdy nevrátil a povedal, že bohužiaľ, že on ich už použil na iné účely. Takže do tohto momentu sa tieto dievčatá nedostali k peniazom, boli z toho tak psychicky zdeptané, že už to ďalej neriešili a nechali to tak. Keď spočítame letenky, všetko, čo im uplatili za balíčky, tak každá prišla okolo 50 000 korún. Mladé dievčatá, prvačky na výške. A už sa ďalej k tomu ani nechceli vyjadrovať a iba spomínali, že párkrát si ho všimli v noci, ako stojí za stĺpíkom a pozoruje ich. To je něco prostě, já nechápu, jak člověk, který se dopouštěl tady těchto všech neuvěřitelných věcí, které mi fakt hlava nebere,
jak může vlastně dodnes nahrávat na sociální sítě videa a obvinovat jiné organizace, aniž by k tomu měl jakékoliv důkazy. Často on se odvolává třeba na anonymní výpovědi. Jo? Takže podotýkám, že tohle video není s anonymním člověkem, ale tohle je s reálnou, skutečnou, živou osobou, která to zažila na vlastní kůži a vy nemáte důvod se mstít. Teď vy jste dělala pro ty děti maximum. Vy jste prostě, jako vaše rodina tam investovala víc než 500 000 korun. Vy dodnes tam vlastně jezdíte a jste se mi zmínila, že plánujete příští rok další cestu, protože vy ty děti opravdu milujete. Pro vás jako to má opravdu skutečnou hodnotu. Takže tady je naprosto evidentní, jak ty věci skutečně byly a jsou. Jo? A pro mě je proto opravdu jako šílené pak vidět, že tento člověk dodnes ničí život tak obrovskému množství nejrůznějších skupin lidí, kdy prostě tento člověk opravdu píše výhružné zprávy i přímo mé přítelkyni, nebo dokonce psal i hodně, to ani nebudu číst, ty nechutné e-maily, co psal i mě na můj... No, to aj mne teda vypisoval. Ako tých ľudí, ktorým takto oblížil, ktorí si zažili možno ešte oveľa horšie veci, ako ja, je veľa, akurát sa boja hovoriť, pretože sa ho boja, pretože je to blázon, ktorý dokáže naozaj... A ja mám strach, čo urobí, ale proste ja sa ho nebojím. Pretože už viem, ako si s takýmito ľuďmi zatočiť. Takže... Ale očakávam, že potom to sa začne zase vyhrážať aj jeho kumpánim a začnú prenasledovať, ako to bolo po tom videu. Takže... A ešte k tým 2 dievčatám teda to dám len toľko, že oni písali aj na tú ambasádu a tá ambasáda im odporúčila neísť. Takže priamo, oni im tam napísali dlhý mail, kde zahrnuli, čo všetko je vlastně proti Jakubovi Jahlovi. To znamená, že vlastně ty holky, když už začaly mít nějaké pochybnosti, že to může být nějak jako nebezpečné nebo něco, tak prostě normálně kontaktovali ambasádu. Dobrý den, koupili jsme si balíček od Jakuba Jáhla. Je prostě pro nás bezpečné vyrazit, jako něco v tom stylu, jo? Ano, chceli sa uistiť, keďže úplne neverili tomu môjmu videu a keď im ambasáda napísala dlhý mail, že čo všetko tam robil, tak nakoniec mi poďakovali. A to jedno dievča s ním nakoniec išlo a vlastne k tomu sa odvolávam na to, že ako Jakub Jahl tvrdil, že mohol ísť do krajiny, tak svedčí aj fakt, že neposlal seba, nešiel on, ale poslal Martina Čiča, ktorý s týmto dievčatom vyrazil, pretože Jakub Jahl nemohol, pretože on vie, že do tej krajiny vstúpiť nemôže. Takže nakoniec Martin Čičo išiel a to dievča vlastne minulý rok, keď som tam bolo, tak ona sa tam vrátila. Prišla a s plačom sa mi ospravedlnila za všetko, že mi neverila, že o mne cez Jakuba Jahla videa šírila blbosti, že som narcistický človek a priznala, že ju k tomu donútil Jakub Jahl. Ešte predtým, ako vycestovala, keďže ona ma osobne nepoznala a potreboval proste skompromitovať toto moje video. Takže sa mi s plačom ospravedlňovala, no. A přiznala, že zjistila, aký je Jakub Jahl na vlastnej koži, no, aj Martin Čičo. Teď se mi ještě vybavuje, já jsem v tom článku Antimisia v Afrike četl i to, že on tam zneužíval, alespoň to tam psal ten autor toho článku, nějakého Josefa, to byl nějaký sirotek, nějaký Afričan. O tom nevíte něco, o co se přesně jednalo? On tam prý snad pracoval jako průvodce nebo něco, ten Josef, ale nevím, to teď jako si nepamatuju přesně. No, čo sa mne dostalo taktiež do uší, bolo to, že sa Jakub pokusil znásilniť nejakých 2 Afričanov a jeden z nich bol priamo učiteľ, ktorý už bol za času, keď som tam bola ja. On to sám tvrdil, že sa ho Jakub pokúšal znásilniť a tento Jozef mal byť údajne druhý človek, o ktorého mal jeho záujem, čiže sa ho snažil nejakým spôsobom zneužiť. Ja som tam tedy nebola, bola tam práve tá pani Monika. A nakoniec pani Monika s týmto Afričanom s niečo začala, takže ja ho veľmi žiarlil a urobil tej pani... S tím Josefem Monike. Si začala? Áno, a preto urobil zo života úplne peklo tej pani Monike. Jo, a ten učitel, s tím vy jste mluvila, nebo slyšela jste k tomu ještě nějaké další podrobnosti ohledně toho pokusu o znásilnění? Keď sme tam boli osobne, tak sme ho na ulici videli a ja som si s ním chcela ísť prehovoriť, ale vtedy mi Martin Čičo teda zakázali s ním hovoriť, povedal, že nemám, že je to nebezpečný človek a aj on sa nám teda vyhýbal, ako keby sa bál. Takže Martin Čičo vás přesvědčoval, že on je nebezpečný a u něj to spíš vypadalo, že on není ten, co by vám chtěl ublížit, ale ten, co se vás spíš bojí.
Husté, já ještě nevím, já jsem docela v šoku z toho všeho, co mi říkáte a děsím se toho, co všechno dalšího ještě nebylo řečeno a myslím si, že by to stálo za to, aby to lidé věděli, protože tohle je opravdu něco naprosto neuvěřitelného. Protože fakt, když to dám toho kontextu Jáhlovy tvorby, to je naprosto evidentní, jak kdyby tento člověk ze všech těch hrůz, které on sám dělal, obviňoval všechny okolo. Ako ja dúfam, že sa to dostane hlavne k tým sponzorom, ktorí vo v dobrej nádeji posielali peniaze a on o nich hovoril, že sú to jednotí beloši, ktorí aj tak pošľú. Pretože im je ľúto Afričanov, takže priamo takto. A tady jde poukázat na to, že tahle činnost Jakuba je neuvěřitelně destruktivní pro obrovské množství lidí, protože já sám mám třeba blízkého kamaráda, je to starší pán a vlastně jeho dcera, která má vnuka, se rozhodla, že se nebude s ním bavit právě kvůli tomu, protože viděla videa s Jakubem, kde on vlastně říká údajnou pravdu o tom, co je hnutí Allatra a co jsou vlastně lidé, kteří jsou v něm zapojení a vymýšlí si tam fakt jako hnusné, perverzní věci, které prostě nemají žádnou důkazní hodnotu. Mne je len ľúto to, že tento človek vôbec nechce pomáhať, len chce robiť zle a práve preto útočí na organizácie, ktoré ľuďom naozaj pomáhajú. Potrebuje si na nich vybudovať meno, pretože vie, že on žije z toho, že ho ľudia sledujú. A hlavně, že mu přispívají na tuhle jeho činnost. Nehledě na to, že tady tyhle organizace ty mají mnoho důkazů k tomu, kolika dětem pomohli, co všechno dobrého udělali. Zatímco on tam, jako kdyby jsme měli vůbec jako dokazovat to, že on nějakým dětem pomohl, tak to bude velký problém vůbec něco takového dokázat. Když nebudeme brát v potaz nějaké jeho fotky a videa, kde prý on se snažil velmi podrobně dokumentovat ten svůj život v Africe. A vy jste lízatko, děťom. Takže. No, vy jste sama to i vlastně v tom videu zmiňovala, že on se ve skutečnosti o ty děti v praxi vůbec nezajímal a jenom když bylo potřeba nějaký příspěvek, tak naraz se s nima začal fotit, jak jako se jim věnuje. Čiže on se s nimi ani nehral presne tak, iba keď potreboval nejaký content natočiť. Tak iba vtedy za nimi išiel. A akože na fotku, na videjko se s nimi pohrál. A co se týká ještě toho násilí vůči dětem, ještě něco se vám vybavuje, kromě toho, jak třeba v noci to dítě spalo, nebo že vy jste říkala, počúralo se, takže ho to... Pamatujete si ještě na nějaké situace různé, které vznikaly? To bolo, keď napríklad niečo nechceli jesť, alebo im nechutilo, tak taktiež dostali od neho bitku alebo pokarhanie. Tých trestov bolo za všetko, naozaj za nezmyselné veci. A mě by ještě zajímalo, vy jste tam vlastně zmínila, že on pochopitelně není sám, má kolem sebe skupinu určitých fanatiků, kteří ho nějakým způsobem podporují a dělají nějaké další činnosti spojené s ním. Máte nějaké vlastně informace o těch jeho kumpánech? A čo viem, tak sú to prevažne všetko ľudia, ktorí pochádzajú ešte z tej satanovej komunity a možno aj z tej mormonskej, kde bol, kde ovšem odtiaľ poznal Lenku Šolcovú, ktorá taktiež pochádza zo satanovej komunity. Takže o týchto ľuďoch, ale presné mená neviem, ale sú dohľadateľné. A som si istá, že tí ľudia, ktorí mi vypisovali a napadali ma aj verejne, ma dvakrát ako zastavili v noci, tak určitě pochádzajú právě zo satanovej komunity. A tihle lidé vám taky nějak jako vyhrožovali nebo vás nějak na sociálních sítích očerňovali? Našťastie fyzicky mi neoblížili, ale ako vravím, dvakrát som mala tú možnosť v noci, že za mnou prišli a oslovili ma. A naozaj hnusne s vyhrážkami, že si mám dávať na seba pozor. A našťastie tam boli ľudia, že to nebolo niekde na opustenej uličke. Kto vie, čo by sa stalo, keby to bolo na nejakej opustenej uličke. Ak sú to rovnako tak blbí ľudia, ako je Jakub Jáhol. A třeba samotný Jakub, ten vás taky někdy pronásledoval? Jakub Jáhol vlastne potom, ako sa vydalo to video, tak sa musím priznať, že som ho raz zahliadla v Brne, ako stojí za stĺpom a pozoruje ma. Ostatné nemám, nejako ko mne vtedy neprišiel. A mě by ještě zajímalo, když se tady bavíme o těch lidech, zkrátka máte trošku jako širší přehled, s kým on vlastně spolupracuje? Byly tady zmíněné tady tyhle konkrétní jména, jsou tam ještě nějaké další lidé, s kterými on je nějak takhle v kontaktu?
Aktuálne, ako je to teraz, tak som si istá. Čo viem, je len o tej Lenke Šolcovej, Martinovi Čičovi. A čo viem, tak väčšina ľudí, ktorí s ním aj spolupracuje, tak ho len slepo nasleduje. On je taký ten vodca všetkého, taký ten hlavný aktér. To byli vlastně v satanové komunitě, jak to vlastně ten Svatopluk Hýsek o tom hodně mluvil, jo? Že kdokoliv vlastně třeba vystoupil s nějakým protinázorem, tak okamžitě jako prostě schytal, jako fakt jako hodně drsnou nějakou to, prostě byl pod útokem. A každopádně vy teda znáte trošku ještě nějaké ty lidi, kteří jsou zapojení a dodnes ho třeba můžou fanaticky podporovat, Jáhla? Čo viem, tak nejaké mená mi sú známe, ale väčšinou tieto mená pochádzajú práve z tej satanovej komunity. Ale úplne menovite netuším. Čo však viem, že v minulosti veľmi aktívne spolupracoval s Pirátskou stranou, čo boli jeho kamaráti. Chodili s ním do Afriky, takže zrejme museli vedieť o všetkých týchto jeho aktivitách. A vy jste ještě ji zmiňovala v tom videu, co jste natočila, že on i v té Africe hodně se věnoval spíš nějakým jako protináboženským aktivitám. Jako, co to znamená? Jak vy vnímáte ten jeho světonázor? On je nějak jako fanaticky přesvědčený o tom, že všechny skupiny náboženské jsou špatné a on je ten bojovník, ten satanista, který proti nim musí bojovat? Nebo jak si to jako vysvětlit tohle? Ja si úprimne myslím, že on si myslí, že je Mesiáš, že on je všetko, že on spasí celý svet a akékoľvek náboženstvo je len jeden veľký podfuk. Podľa mňa on sám neverí žiadnemu náboženstvu a sám nevie, čemu verí. Jak byl vlastně třeba zapojený ještě do toho drogového gangu v té Africe? On jako s nima nějak trávil hodně čas, nebo chodili na nějaké třeba, já nevím, bývají tam vůbec v té Tanzánii nějaké party nebo něco, drogové večírky, nebo já nevím, jak si to představit? No, každý večer, namiesto toho, aby bol pri deťoch a sedel pri deťoch, tak sedel pri drogovom gangu, takže v ich kancelárii. Ovšem, o čom svedčí je fakt, že im tam prerobil celú kanceláriu, do čoho nalial neskutočné veľké peniaze, čo by mohlo i pomôcť deťom alebo nejakej rodine, ktorá bola naozaj v núdzi, tam postaviť nejaký malý útulok, nejaký príbytok, takže to všetko investoval do toho drogového gangu. A okrem toho cez deň trávil čas skúmaním rôznych náboženstiev. Takže chodil za Rastafariánmi, rozprával sa s nimi a podobne. Ničím sa vôbec nevenoval. Takže on prostě vybral peníze a pak je využil na nákup vybavení pro nějaký drogový gang? Áno, presne tak. A byli teda hodně blízkí přátelé, jo, ten drogový gang? A jak byl velký ten, kolik jich tak bylo těch lidí? Takých tých hlavných tam vždycky bolo okolo 20, ale ďalší tam niekedy sa zastavili, prišli. Oni sa hlavne živili rozvozom, takže na motorkách jazdili. Co mě ještě tady zaujalo, já tady mám nějaké poznámky z toho vašeho videa. Vy jste se tam zmínila, že on vlastně teda za peníze těch sponzorů odjel na 14 dní do Česka, pak odletěl zase zpátky, s tím, že on vám teda slíbil, že vám přiveze nějaké léky, které vy jste vlastně nutně potřebovala, protože vám jinak hrozilo, že se dostanete do nemocnice, a později se ukázalo, že ve skutečnosti to byl jeho cíl, abyste se do té nemocnice v té Africe dostala, aby on mohl manipulovat vlastně s vašimi rodiči, kteří už i tak o vás měli obrovský strach. Ale to mám tady takovou poznámku, můžete to nějak rozvést ještě i tohle? Presne tak. Mne vlastne v tom čase sa začali diať zvláštne veci, začali mi vypadávať vlasy, mala som dokonca až miesta alopecie bez vlasov, extrémne unavená, proste telo ma napadalo nejaké autoimunitné ochorenie. A lekárka mi predpísala lieky a nejaké vitamíny, ktoré moja mamka dokonca poslala kuriérom priamo jemu domov. On doma bol, tie dvere neotvoril. Ten kuriér tam na neho čakal. Takže sa to naspäť vrátilo, on mi ich nedoniesol, keď išiel na tých 14 dní za peniaze na mojich rodičov domov, takže z čeho si kúpil letenku. I když si byl plně vědom toho, že je prostě potřebujete a stačilo jenom převzít balíček a přivést vám. Áno, presne tak. Nakoniec mi ich teda doviezla mamka, ktorá prišla 2 týždne na to, ale on mi ich nedoniesol. Chcel, aby som sa dostala do nemocnice, alebo v ideálnom prípade odišla domov, aby si tam on mohol vládnuť. Jo, takže možná mu ani nešlo tolik o to dostat, prostě měl 2 scénáře. Buď vás dostat do nemocnice, manipulovat. Moju mamku, mojich rodičov, aby mu posielali peniaze, to bol prvý scenár.
druhý scénář. Což by pro něj byl výhodný, protože on by vám mohl vzít telefon zase, že jo, takže by rodičům prezentoval, že tam potřebujete hodně peněz na nějakou drahou léčbu, mohl by si vymýšlet jakékoliv příběhy. Presne tak. A druhá alternatíva bola to, aby som išla domov a on si mohol celý ten dom nechať pre seba, ďalej propagovať, ako to on kúpil a ďalej od sponzorov vyberať peniaze. A tam drogovať s tým drogovým gangom. Tohle je opravdu story, která by si zasloužila, abyste o tom napsala knížku, protože si myslím, že to je fakt neuvěřitelné. Napadá vás ještě něco na závěr toho rozhovoru, co ještě třeba nebylo řečeno, ale stojí za zmínku? Neviem, či som spomenula najmä to, ako rozprával o sponzoroch, že sú to vlastne jebnutí beloši, ktorí aj tak pošľú peniaze. Takhle to říkal těm lidem z toho drogového gangu? Áno, aj z drogového gangu. Najmä vy sa nebojte, to sú jebnutí beloši. Oni nevedia, oni si myslia, že posielajú peniaze na deti, tak oni nám peniaze pošľú. Takhle jste ho přímo slyšela, jak mluví o svých sponzorech. A taktiež hovoril, že no však a čo si myslia beloši, že my tu budeme za čo žiť za naše peniaze, nech oni posielajú, keď oni sú doma. A my sme tu v Afrike. Že beloši budú pracovať, oni pošli, oni sa vždycky zľutujú. Ale doslova jemnutí beloši, no. To je opravdu něco, nad čím zůstává rozum stát. Ani už nevím, jak to ještě víc komentovat, protože to je fakt neuvěřitelné. Když bychom si to tak shrnuli, to dnešní povídání, tak vlastně opravdu je toho celá řada těch věcí. Jo? Od fyzického ubližování dětem, přes pokusy o znásilnění, přes fyzické napadání vás, psychického nátlaku na vás, na vaši rodinu, plus do toho tady to, jakým způsobem mluvil o sponzorech, do toho prostě propojení s drogovým gangem, kde on vlastně prokazatelně už ještě předtím, než odešel do Afriky, to je taky správné zmínit, tak v rámci satanovy komunity vlastně velmi jako usilovali o to, že se má vlastně legalizovat marihuana, legalizovat další drogy a tak dále. Plus do toho další pro mě úplně šokující věc je ta, že vlastně on propagoval na Facebooku podporujte siročinec, ale ten siročinec ve skutečnosti ani neexistoval, což vlastně vy jste ji zmínila. On to pak vlastně prezentoval tak, že on o tom nevěděl, že to není registrované jako siročinec, ale ve skutečnosti to bylo teda tak, že on byl tam domluvený s těmi Afričanama a vlastně jim dával část těch peněz, které on vybral, jo? Něco takového. Áno, to vedel od začiatku. A on z tých sponzorských peňazí, čo si ľudia mysleli naivne, že podporujú dieťa adopciou na diaľku, tak im dal možno 5% z toho všetkého. Tomu Afričanovi on z toho kúpil deťom cukrík, glizatko, odfotil deti a on teda mal materiál na to, aby posielal sponzorom. Takže to je fakt jako neuvěřitelný příběh, který jako ani nevím, jak ještě ho komentovat. Jako... Každopádně já vám velice děkuju za to, že jste byla ochotná si o tom takhle promluvit a že jste zmínila tolik zkušeností, které se opravdu v té Africe tehdy odehrály a kterých vy jste byla přímým svědkem. Myslím si, že je to velmi důležité, obzvlášť pro mnoho dalších lidí, které Jakub Jáhl do současné doby velmi nechutně poškozuje a opravdu jim ničí život. A tihle lidé by měli taky znát pravdu, kdo je ten, co jim takhle ten život systematicky ničí a šíří o nich pomluvy, lži a tak dál. A hlavně by se nemali báť prehovoriť. Myslíte si, že stojí za to, aby ostatní lidé taky mluvili? Určite. Jo? Určite. Keď sa bude každý báť, tak to bude robiť naďalej. Keď sa všetci spoja, ktorí sa boja, budú mať navzájom podporu a tým skôr prestane robiť to, čo robí. Tak já vám moc děkuju za tento rozhovor a za to, že jsme si o tom mohli popovídat s takovou velkou otevřeností. Moc si toho vážím a pevně věřím, že tento rozhovor zaujme i mnoho dalších lidí, protože to jsou fakt velmi důležité informace. Díky. To doufám a já. Děkujem.